Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Keďže sa nám už blíži obdobie karnevalu, dnes sme sa rozhodli, že si pripravíme typicky karnevalovú pochúťku a budú to šišky plnené vanilkovým krémom. Pozor, nebudú to šišky také tie veľké bambulky, na ktoré sme zvyknutí, ale klasické talianské mini šišky. Ešte jeden oznam. Dnes sa naši susedia rozhodli, že budú piliť stromy, takže pravdepodobne občas budete počuť zvuk motorovej pily, nezlaknite sa. Všetko je v poriadku. Ideme na to. Na prípravu dnešných šišiek si nachystáme 2 celé vajcia, 2 polievkové lyžice rumu, 120 ml plnotučného mlieka, polovičku vanilky, 70 g kryštálového cukru, štipku soli, približne 10 g prášku do pečiva, 250 g hladkej múky, olej na vysmážanie a práškový cukor na posypanie. Na prípravu pudingového krému si nachystáme 4 žltky, celú kôru z citróna, 2 vanilkové cukre, pol litra mlieka plnotučného, približne 40 g kukuričného škrobu a napokon 100 g kryštálového cukru. A začneme s prípravou šiškového cesta. Veľmi jednoduché. Cukor. Ja pridávam aj polovičku vanilkového cukru. Môžeme pridať vajcia. Pomaly zamiešame s metličkou. Toto šiškové cesto skôr pripomína cesto na palacinky, lebo bude také viac tekuté ako husté. Šišky, alebo ako ich nazývajú Taliani, fritelle, sú mimoriadne populárne v tomto období. Asi neexistuje cukráreň, do ktorej by ste vošli a nenašli by ste ich tam. Takže počas celého obdobia karnevalu, ak zavítate do Talianska, určite ich nájdete. Môžeme dať aj štipku soli, 2 polievkové lyžice. Ja pridávam rum, ale môže sa dať aj iný likér. Niektorí používajú anízový, aby dodal taký väčší šmrnc. Môžeme si dať aj mlieko. A postupne pridávame aj múku. Ja si ju preosejem. Zapracujeme rovno aj prášok do pečiva. A postupne vmiešame celú múku. My si dnes nachystáme šišky s vanilkovým krémom, ale klasické príchute napríklad ešte môžete nájsť splnené nutellou, prípadne krémom známym ako zabajone, čiže výber je dosť široký. Budeme ich plniť až potom, ako si ich vysmažíme. Pomaly zakomponujeme, aby sme tam nemali hrudky. Naši susedia dnes tvrdo pracujú a my tiež. Vidíte, že naša zmes je taká polohustá. Niečo medzi lievancami a palacinkami. A môžeme ísť vysmažať. Tak cesto máme hotové. Rozohriali sme si aj olej. Môžeme ho teraz stiahnuť na taký stredný plameň, aby sme ich hneď tie naše šišky nespálili. Zoberieme si 2 polievkové lyžice a postupne vhádzujeme naše šišky, alebo ako chcete fritelle, pampúšiky. Netreba ich piecť dlho, ale zároveň si musíme byť istí, že budú dobre upečené aj zvnútra, čo je väčšiná dilema pri pečení šišiek, či už sú uvarené, či nie sú príliš pripečené, či nie sú surové znútra. Treba nájsť takú zlatú strednú cestu. Dáme ešte jednu. Vidíte, ako sa nám pekne osmahla. Takéto pampúšiky nám z toho vzídu. Nie sú úplne pravidelné, ale budú veľmi dobre nadýchané. Občas ich otočíme. Pečieme ich približne 3-4 minúty, ale samozrejme nie je to úplne presný, nedá sa presne povedať, koľko treba, tak od oka vidíme, či už sú upečené alebo nie. Posledný krát ich obrátime a môžeme vyberať. Odkladáme ich na taký savý papier, aby sme sa zbavili prebytočného oleja. A opakujeme tento krok, kým ešte máme cestačko.
Tak naše malé šišky sa nám vychladili. Zatiaľ, čo sa nám šišky chladili, sme si prichystali aj pudingový krém. Keďže tento pudingový krém sme už používali pri príprave babičkinej torty alebo torta della nonna, nechám vám link v popise na prípravu tohto pudingového krému. Tam nájdete všetky podrobnosti. Takže, niektorí šišky plnia, niektorí sa rozhodnú ich nechať hole a zjedia ich iba tak. My si ich dnes naplníme týmto pudingovým krémom. A za chvíľočku môžeme chutnať a môžeme plniť. Tak a ideme ďalšiu a postupne naplníme všetky. Tak šišky sme si všetky naplnili a môžeme si ich aj pocukroviť. Môžeme ochutnať. Sú výborné. Tak priatelia, sme na konci. Ja vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako sa vám podarili dnešné talianske minišišky. Sledujte náš kanál YouTube Kuchyňa Penibel. Sledujte náš Instagram, Facebook. Dajte nám vedieť, ako sa vám páčia naše videá. A my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!